Dobré ránko. Týmto by som vás chcel privítať pri mojej novej nejakej akože kvázi relácii. Zober smeti, nie kapra. V tomto videu si ukážeme, ako markrovať, vlastne celú techniku, ako zvládnuť markrovanie. V ďalšom videu to budú distančné tyčky a v poslednom videu to bude spombovanie, presný zákrm a presný nához do krmného miesta. Keďže nie som tak bohatý, aby som si mohol dovoliť kúpiť markrový prúd, používam kratší, tvrdší prúd, to je trojlibrový 9 stôp Stalker, štvordielny, to používam vlastne na cestovanie, ale keďže nemám preto teraz iné využitie, tak to využijem takto. Čo budem k tomuto potrebovať je jednoduché: prúd, navijak a markrovú zostavu. Z čoho sa skladá markrová zostava je jednoduché: olovo, kus hrubého silónu, krúžok na kľúče a orezaný šťukový plavák, na konci ktorého som si pripevnil gizmo obratlík. Takže mám nachystaný markrový prúd, markrovú zostavu. Čo ďalej? Vytipujem si približne od oka, kde by som si chcel zmapovať dno. Tu na vode mám reasové polia, určite budem medzi nimi hľadať. Samozrejme aj čistú vodu si pozriem, vyskúšam, uvidím. Ale ako na to, poďme prvý krok, pekne postup. Takže na vytipované miesto nahodím. Mierne si celú zostavu prišponujem, povolím brzdu na vijaku a začnem vyťahovať silón vždy po prvé očko, až kým sa mi plavák nevynorí. Popri tom si počítam, koľkokrát som túto dĺžku na vijaku vytiahol. Ako sa mi plavák vynoril, viem, aká je hĺbka na danom mieste. Stiahnem opäť plavák až na dno, mierne prišponujem a špičkou prútu začnem poťahovať olovo po dne, aby som vedel, čo sa nachádza na dne. Jeden taký zlepšovák: vyskúšať si na brehu svoj breh napríklad, ako je tu, a poťahujem si olovo, cítim na špičke prútu, ako skáče to olovo. Je dobre vedieť, ako sa to olovo správa na dne, už tým, že to budem po brehu si popoťahovať. Je to taká malá vychytávka, ale verte tomu, že to pomôže. Potom, ako som si pritiahol olovo zhruba o meter, bajočko, viem, aká zhruba štruktúra dna, znovu povolím cievku a začnem vymotávať po prvé očko, až kým sa plavák nevynorí na hladinu. Ak som mal na mieste, kde som nahodil, dajme tomu 4 krát som vyťahol a po metri som vyťahol už len 3,5 krát, to znamená, že dno mi stúpa a tým vlastne zistím, aký je relief dna. Takže už viem, aký je relief dna. Čo ma čaká ďalej, je to najkľúčovejšie. Nahodím si na miesto, ktoré si vytipujem ako ideálne na lov. Nechám marker vyplávať na hladinu. Na druhej strane vody si zafixujem nejaký pevný bod, ktorý je najlepšie by bol, aby bol viditeľný aj v noci. Presne si to miesto, kde stojím, druhá strana, mám presnú priamku, na čo budem vždycky mieriť, keď budem nahadzovať. Ďalšia vec, stiahnem marker až na dno, mierne došponujem a zaklipujem vlasec
do klipu na cievke. Takže vlastne mám zaklipovaný. Ďalšia vec, stiahnuť prúd a až v ďalšom videu sa dozvieme, čo ďalej. Peace and love. Dnes odo mňa všetko. Ak máte vy vaše dotazy, stačí sa mi ozvať buď na mojom facebookovom profile Pablo THE Pilgrim, alebo komentovať pod video, alebo pošlite holuba, to je jedno. Na budúce si ukážeme, ako namerať si vzdialenosť a potom by malo prísť aj ako nahodiť a ako nakrmiť. To je na dnes všetko. Nezabudnite, zober smeti, nie kapra. Čau.